ktorí gadžema ma dokážu nasrať. Tak sa mám opovažiť, pritom niekto nahrať. Nedokážem s nimi dobre vychádzať. Okolo prsta si nechcem nahatávať. No tak ahojte, Báro Čaje je tu zase. Je to veľmi počuť aj po mojom rovných hlase. Chcem sa s vami baviť, to je to hlavné. Ale pritom to ubohé a smiešné. Nedokážem sa pozerať na vaše tváre. Vidím na nich pretvárky a veľké faloše. To sa volá, že ste obyčajné chrapače. Vy neskúsené biele versače. Toto vám repujem, ako to cítim. Preto to po YouTube všade šírim. Prečo sa mu správate ako rasisti? Bez si dokonca aj kotlobu volili. Takže pre tých, ktorí si vôbec nevážia cigáňov, rakovou párov. Bengoro. Nazvaná skladným slovom parazity, na ktorá uvažuje, že je debnutý, podporuje fašizmus, to není normálne. Chcete byť tak hnusný, to ma veľmi šokuje. Kasárne, každý tuší, čo to je. Je to ulica, ktorej sa žije neprirodzene. Každý si tu robí úplne čo chce, ale však mne to nie je jedno. To ty veľmi dobre vieš, keď sa náhle dozviem, že mi niekto nadával. Ja si to zistím a potom na ňo nadávam. Každý, kto mi nadáva, si myslí, že má ego, ale ja keď im dám pesťou, letia ako rogalo. Niektorí Ja chrapače, toto ste počuli odo mňa. Toto ja vám hovorím, že proste sme takí istí ľudia ako vy, ale iné fakt vypletí.